It was at this moment that he knew. He fucked up. Hlavne pausing. Či ako? Good morning. Strašne mi šíbe. No, vítam vás v nového vlogu. Dneska to bude trošku zaujímavejší vlog, dúfam. Ideme sa otužovať. Takže robil som ešte taký experiment, že si dám proteín, mlieko a dám to do mrazáku, že bude mať zmrzlinu. A zmrzlinu mám, ale toto vyzerá, hej. To vlastne nič. Takže vyrážame. Je zima, je že 5 stupňov vonku, takže akože zabijem sa. Zima mi je. Takže sme na mieste. No, ideme na to. No toto je extrém, akože toto je extrém. Zima je jak riť. Takže sme ready. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jaj. Ale je to v pohode. Není, ale... Je teplo. Parádna. Fú. No, takže. Je to v pohode. Jaj. Čo ti dá? Necítim sa nič. A tak to má byť. Strašné. Fú, celý horím teraz. Ne, neprišla taká istá. Už máme došoferované. Teda, čo mi jebe? Takže už máme dotužované, neviem čo má za účes. Ideme už do fitka. Nič si necítim, nohy, ruky. Prečo každému a ideme cvičiť. Čo ti jebe, to kade ideme? Mohlo mi, že vypadnú čielko, ja to jebem. Proste sa rozopla kabela a vypadlo mi. Zabudol som povedať, že dneska ideme celý vrch, Zetský chrbát a kardio asi. Pojde. Takže neviem vy, ale ja chodím asi tak 5 krát za tréning cykať.
posledná séria a ideme domov. Cvičené je kúpiť že borievku, lebo týždeň už zháňam borievku. Takže ideme kúpiť borievku, lebo nikde nemajú borievku. Proste v 4 obchodoch hľadám borievku a nemajú ju. Proste oni to tu nemajú. Oni to tu nemajú zas. Takže po piči borievku nemali. Odcvičil som sa dneska parádne a idem domov. Dobre, išiel som si pre balík a zistil som, že som v druhej pobočke. Takže musím ísť zase inde. Yeah, let's go. Tentokrát som správny. Už som doma. Idem ešte vybrať veci z auta. A poďme sa naobezvať konečne. Dám si čilík. Rozhodol som sa. Som vonku. Rozhodol som sa, že sa idem ešte prejsť. A začalo pršať. Ale mám taký trik, čo robiť, keď začne pršať. Volá sa to, že šamanský tanec. Ideme na večerný kebab. Snad nezomrem. Takže je 9 hodín večer a my sme išli na kebab. Ukáž, kde je koleso, brano, poď sem. Ukáž, kde je koleso. A ja ten betón, ja že prosím, nech ten Roman uvidí. Doma sedět ne, to ti neprojde. Je lepší, když jsme spolu doraž, i když si zdá. Ty kokot, jak mám pekné péry.